Na zastupiteľstve Prešovského samosprávneho kraja poslanci schvaľovali majetkové prevody hodné osobitného zreteľa. Najviac môže Prešovčanov zaujímať, že Prešovská župa prevedie do vlastníctva Slovenskej správy ciest komunikáciu generála Svobodu a Rusínsku ulicu. Z nich sa stanú cesty prvej triedy. Naopak, Slovenská správa ciest prevedie do majetku Prešovského samosprávneho kraja komunikáciu východnej ulice v časti od Lesíka Dielostrelcov po Vranovskú ulicu. Tá sa zmení na triedu tretej triedy. Pre Prešovčanov to bude znamenať, že väčšina tranzitnej dopravy pôjde cez Sekčov. Prevod odsúhlasili poslanci za 1 euro v počte hlasov 54, zdržal sa len jeden poslanec. Bol ním poslanec mestského zastupiteľstva mestskej časti, ktorej sa táto zmena najviac dotkne, Stanislav Kahanec. Táto zmena trasovania prinesie, že bude oficiálne potvrdený tranzit a cesta prvej triedy cez ulicu Východnú, cez ulicu Rusínsku a následne po odbočení cez ulicu armádneho generála Svobodu až ku viaduktu na ulicu Vranovsku. To znamená, že celý ten tranzit pôjde okolo zhruba polovice najväčšieho sídliska Sekčov. Táto trasa vedie cez jedinú komunikáciu, ktorú majú k dispozícii aj vlastne tie sídliskové výjazdy. To znamená, že už teraz je tam neúnosný stav dopravnej situácie týchto križovatiek, ktoré tam sú. Nie sú dostatočne priestorovo riešené, samozrejme pri niektorých nie sú žiadne riešenia, či už svetelnou signalizáciou alebo iným vhodným spôsobom. Keď sa vyriešia tieto križovatky, to je ešte len začiatok. To pomôže ako dopravnej situácii. Ale ja by som bol rád, aby tí, ktorí budú tú cestu realizovať, zabezpečili aj bezpečnosť pre chodcov, ktorí musia cez túto nebezpečnú komunikáciu denne prechádzať, keď idú napríklad do roboty, k lekárovi a podobne. Takže ja si uvedomujem, že dopravu a dopravnú situáciu treba riešiť. Ale nech si aj tí, ktorí teraz pristupujú k tomu riešeniu, uvedomia, že tam býva viac než 17 000 ľudí a že pre týchto ľudí treba urobiť podmienky, ktoré by boli znesiteľné pre blízke bytové domy, ktoré sú v blízkosti tejto cesty. Možno by som ešte doplnil na záver, aby toto nebolo dočasné riešenie natrvalo. Rozhodnutia Prešovského samosprávneho kraja týkajúce sa Prešova budeme monitorovať najbližšie 25. augusta na 12. zasadnutí krajských poslancov.